Tak toto by si mal okoštovať. ...600 gramov hovädzieho zadného stehna. Nakrájaš na takéto tenké plátky. 2 kusy cibule, ktoré rozštvrtíš a ošúpeš na takéto lupienky. Jedna žltá hrubostredná paprika, ktorú si nakrájaš na takéto kusy. Pripravíme si marinádu, to znamená 2 lyžice sojovej hustej omáčky, 2 lyžice rybacej omáčky, 2 lyžičky solamilu, mne tam na spodu zostalo úplne minimum, tak som to tam ešte dal. Všetko to spolu rozmiešaš. Do pripravenej marinády dám mäso, poriadne premiešam a nechám 15 minút odpočívať. Do pripravenej panvice vložím veľkú lyžicu bravčovej masti, nechám rozohriať a prikladám mäso po častiach, zatiahnem z obidvoch strán a odkladám do pripravenej nádoby. Toto budem opakovať, až kým neminem všetko mäso. Do výpeku, ktorý nám ostal, skladám cibulu a prudko restujem asi 5 minút. Potom prikladám mäso aj s tou šťavou, ktoré nám tam zostalo, premiešam a pridám lyžičku čierneho korenia. Prikladám nakrájanú papriku, všetko to spolu premiešam a zalejem 2 deci studenej vody. Premiešam, zakryjem a nechám variť do mäka. Mne to trvalo zhruba 45 minút. Po 45 minútach odokryjem, dám 1 malú lyžičku soli a 2 malé lyžičky rozpustené vo vode solamilu na zahustenie. Ešte 5 minút nechám dojsť a takto to vyzerá. Chutí to výborné. Určite sa vám to bude páčiť. Takto som si to naservíroval. Spravil som si k tomu rýžu a šalát. Dobrú chuť. Čaute.